My sme mohli ako poslanci Národnej rady požiadať prezidenta republiky o stretnutie tu na za múrmi tohoto paláca. Ale prezident republiky Slovenskej republiky je volený priamo, je volený občanmi. A jeho povinnosťou sa s občanmi rozprávať, jeho povinnosťou chodiť medzi občanmi a nie skrývať sa za múrmi tohto paláca, ktorý je tu pred nami. Posledne, kto sa takýmto spôsobom skrýval pred ľuďmi, lebo nejde o nič iné, o skrývanie sa za hovorcu, ktorý sa volá veľmi prízračne Trúbač. Asi trúbi. Neviem to na čo, ale trúbi. Tak prezident republiky sa skrýva za Trúbača a skrýva sa za múry a posledne, kto sa takto skrýval za múry, boli komunistickí pohlavári pred rokom 89. Nechceli ísť zvon, lebo sa báli. A ja hovorím, že tento prezident sa bojí. Sa bojí tých ľudí, ktorí ho volili a zvolili. Nechce ísť medzi nich, nechce ísť medzi nás, pretože sa bojí, pretože on je veľmi dobre, čo urobil a čo robí. Je veľmi dobre, že porušuje ústavu a porušuje ju neuveriteľným, nehorazným spôsobom. Pretože nič mu neumožňuje, nie je pán. Nie je pán nad nami, nie je pán na Slovenskom, nie je ani pán Boh. Nesmie sa takto správať, keď je prezident demokratickej a slobodnej krajiny, ale napriek tomu sa tak správa, to znamená, že Slovensko v tejto chvíli nie je slobodná a demokratická krajina. A to je to úplne najhoršie 22 rokov po novembri 89, čo sa mohlo stať. My sme sem prišli, aby sme diskutovali ako občania, nie ako poslanci, ale ako občania, ako ľudia. Ja už ani nechcem povedať ako obyčajní ľudia, ale áno, ako obyčajní ľudia. S prezidentom, ktorý je tiež len obyčajným človekom. Nie pánom na tvorstvo. Prezident republiky pohrdol tým, aby sa prišiel porozprávať s ľuďmi o tom, prečo takýmto hanebným spôsobom porušuje ústavu. Ja si myslím, že toto je to najdôležitejšie posolstvo, ktoré doľahne za brány tohto paláca, že nesmie sa prezident slobodného demokratického štátu správať tak ako Ivan Gašparovič. Ivan Gašparovič odíde do dejín a dejiny na ňu zabudnú, pretože slovenské dejiny si nebudú myslieť nič dobré o prezidentovi, ktorý v demokratickom slobodnom štáte porušoval takýmto spôsobom základné ľudské práva. To je najvyššie násilie, aké môže na ľuďoch existovať. Keď sme v novembri 89, aby som povedal, čo sme v tom novembri 89 robili, keď sme sa v novembri 89 postavili proti násiliu, tak sme sa postavili v prvom rade proti násiliu porušovania ľudských práv. Takže posledný krát ako odkaz prezidentovi republiky a nehodnému prezidentovi republiky Ivanovi Gašparovičovi, tento prezident nevie, čo je to sloboda, nevie, čo je to demokracia, nevie, čo to znamená byť prezidentom slobodnej demokratickej krajine. Ďakujem Petrovi Zajacovi ako posledného zo signatárov tej výzvy a predposledného rečníka by som sa chcel pozvať Jeňa Kordu. Ja by som sa najprv chcel poďakovať takým dvom manželom, ktorí sem prišli, myslím, až z Partizánskeho. Sú tu? Tu sú. Tak vám ďakujeme, že ste prišli. Ďakujem aj vám, že ste prišli. Ja teda nie som bojaký rečník. Ja som sa vlastne celý môj život pýtal, takže mi sa tu tak dosť blbo stojí, ale priatelia, keď sa dívam tak na ten palác, tak sa pýtam sám seba, že čo je to za človeka, čo tam sedí? Ja si ho pamätám ešte, keď bol generálnym prokurátorom Československej federatívnej republiky a keď ho Václav Havel z toho postu odvolal. A viete prečo? On ho odvolal pre nečinnosť.
Gašparovič bol nečinný, aby kryl svojich mafiánskych politických priateľov. Bendo! Potom ho títo mafiánsky politickí kamaráti spravili predsedom parlamentu a za veľkého cirkusa a divadla spolu s Vladimírom Mečiarom podpísali Ústavu Slovenskej republiky. A tento muž tú Ústavu Slovenskej republiky len niekoľko mesiacov na to pošlapal, keď nechal vyhodiť poslanca Gaulizera z parlamentu. Čo je toto za muža? Keď boli posledné prezidentské voľby, a nie posledné, ale tie, ktorý kandidoval Gašparovič proti Mečiarovi, tak mnoho ľudí na Slovensku sa rozhodlo, že bude voliť Gašparoviča, že bude voliť menšie zlo. Gašparovič nie je menšie zlo. Gašparovič je zlo, zlo, číre zlo pre túto krajinu. Gašparovič nikdy nevymenuje Čenteša za generálneho prokurátora. Dovolie učinenie a potom si so svojimi politickými kamarátmi, ktorým tento stav vyhovuje, nájdu nejaký dôvod, aby tam mohli vrátiť tú starú garnitúru. Gašparovič to nikdy neurobi, lebo to vyhovuje mnohým, mnohým politikom, tak ako hovorí Vladimír Palko. A najviac to vyhovuje tomu politikovi, ktorý mu ten Gašparko vyšší na povrázkoch, ktorý mi ten povrázkami ťahá. Robertovi Ficovi. A dnes chcem povedať, že prezidentom Slovenskej republiky nie je Gašparovič, ale Robert Fico. Bez Roberta Fica sa v tomto paláci nepodpíše vôbec nič. Pamätám si, a tým vlastne skončím, že keď Gašparovič ako predseda parlamentu nazval Kováča, prezidenta Kováča starým v úvodzovkách ujo, nechcem to slovo tu vysloviť, tak ja sa so všetkou úctou pýtam Gašparoviča teraz. Tak kto sedí v tom paláci? Gašparovič alebo starý ujo? Ďakujem.